Dobrý deň, milí poslucháči, dobrý deň, sledovateľia našich videí. Vítam vás pri ďalšom podcaste a ďalšom Finax videu. Dnes sme si pre vás pripravili tému presun investícií do lepšieho a ideálny čas na tento presun. A bude to možno taká trošku predajnejšia téma, ale chcem vám vlastne radi vysvetliť, že prečo sme práve v tomto období spustili kampaň na presun investícií do lepšieho. A čiže budeme sa baviť, že prečo práve tak koronavírus a všetky tie okolnosti ohľadom pandémie sú ideálnym časom na presun investícií. Ja tu dnes teda vítam nášho generálneho riaditeľa Juraja Hrbatého. Ahoj. Dobrý deň. A tradičného hostia Jančiho Tonku. Dobrý deň. Čiže môžeme teda prejsť hneď k veci. A my sme v podstate začali trošku aktívnejšie komunikovať na našej stránke a na sociálnych sieťach takú tému, ktorú sme nazvali teda, že presun investícií do lepšieho. Čiže ja začnem teda rovno z hurta. Prečo práve dnes, možno pre mnohých ľudí paradoxne, je ten ideálny čas zamyslieť sa nad tým súčasným portfóliom, nad súčasným umiestnením investícií a prečo je vhodná doba na presun týchto investícií do niečoho lepšieho. My sa samozrejme budeme asi aj baviť o tom, že čo je toto lepšie a prečo to je lepšie. Čiže začneme možno len takto zo všeobecná, že preukážem, že mnohým ľuďom to nedá logiku, že prečo práve teraz, keď sú v stratách, majú presúvať tie investície. Tak môžeš začať ty, Ďuri. V zásade dnešný čas dáva priestor na presun hlavne kvôli daniam. Dane dlhodobo žerú v podstate 20% našich výnosov. A dnes, keď vaša investícia poklesla vplyvom COVID krízy, tak dá sa povedať, že aj ten zisk, ktorý ste sa možno za ten dlhý čas na tie vaše investície naakumulovali, je nižší. A vďaka tomu v prípade nejakého odpredaja, hlavne možno nejakých podielových fondov, ten zaplatená daň, ktorá sa dneska uhrádza zrážkou na Slovensku, bude nižšia. Naopak, keď neskôr investujete tieto predané cenné papiere alebo teda tie prostriedky, ktoré získate odpredajom týchto podielových fondov do investícií, z ktorých nebudete platiť daň, tak práve na tom ako keby budúcom náraste ten klient už nebude musieť tie výnosy zdaňovať. Takže to je možno ako keby že taký ten key message, čo sme chceli klientom povedať. Pozor, vďaka tomu, že tá burza prepadla 20-30%, vaša daň bude výrazne nižšia, ak vôbec nejaká. Hej. To znamená, že ak nejakí klienti začali investovať napríklad v posledných rokoch a ešte dneska sú možno v strate, tak práve preto nebudú platiť možno pri tom výbere žiadnu daň a neskôr v budúcnosti, keď investujú prostredníctvom indexových fondov ETF, kde teda majú možnosť aj vyššieho zisku alebo potenciálne vyššieho zisku, tak nebudú z tohto zisku platiť daň. Jasné. Ja, alebo presne akože, to asi možno mi ty, Janči, potvrdíš, lebo ty si u nás ten človek, ktorý tak najviac komunikuje s klientmi, že presne mnoho ľudí aj napríklad narazí na našu spoločnosť a premýšľa nad tým presunom, ale často sa stretávame s tým, že väčšina ľudí, keď pokiaľ má tú pôvodnú investíciu v nejakej konkurenčnej alternatíve v strate, tak nechce vtedy prenášať tú investíciu, že oni radšej si počkajú na tú nulu a vtedy to presunú. Čiže je to jednoznačne chybné uvažovanie práve z toho titulu, že pokiaľ sú dneska v strate, tak tým, že to ukončia a presunú to niekam inám, kde tu daň nemusia platiť, tak ušetria na tých budúcich daniach, vlastne keď budú ukončovať tú investíciu o niekoľko rokov alebo desiatok rokov. To je ten hlavný dôvod. Neviem, že či to ideme nejako aj číselne vyjadrovať. Ja teda možno by som sa obrátil na teba, Janči, že sú tam určite aj nejaké iné dôvody vôbec tie myšlenky, že prečo to presunúť, že prečo to nenechať tam, kde to momentálne mám, čiže z pravidla sú to vlastne najčastejšie podielové fondy. Môžeme sa potom baviť aj o nejakých iných produktoch, ktoré je rozumné presunúť, alebo ktoré najčastejšie k nám ľudia presúvajú. Čiže čo je taký ten ďalší dôvod, že prečo by som tie peniaze nemal nechávať, okrem toho aj, že teraz, keď ich vyberiem, nezaplatím dane a mal by som ich presunúť niekam inám, aj napríklad do tých indexových fondov ETF prostredníctvom Finaxu. Možno by som ešte doplnil k tomu, čo pred chvíľkou Ďuri teda tak nejako zhrnul, že samozrejme všetci máme averziu platiť dane, pokiaľ nemusíme, čiže
pre mnoho ľudí ten daňový aspekt bol pomerne dôležitý, keď sa rozhodovali o tom, či tú pôvodnú investíciu ukončiť, vybrať, a tá súčasná situácia tie zisky častokrát vymazala, čiže naozaj to je jednoduché. A s čím sa možno ešte stretávam, ako nejaký dopyt klientov, alebo keď sa nás niekto pýta na nejakú konkrétnu situáciu, a mnohí zároveň vnímajú nejaké utopené náklady, ktoré mali s tou pôvodnou investíciou, čiže keď niekto má predplatený nejaký poplatok, zaplatil nejaké poradenstvo, nejaký predaj agentovi, tak častokrát sa mu ťažšie, ako keby odchádza z tej svojej investície, aj keď vidíme, že je cirka dvojnásobne drahšia a nie je tam taký priaznivý daňový režim ako pri indexových fondoch a podobne. Čiže tých aspektov je viacero, akože na každého funguje alebo každého odradca možno niečo iné. A čo sa týka tých dôvodov, že prečo vôbec presúvať tú investíciu do indexových fondov, alebo teda bavíme sa primárne, väčšina Slovákov si šetrí v podielových fondoch, ktoré sú cirka o polovicu drahšie, častokrát aj viacej. Tie výnosy pri indexových fondoch sú vyššie, vo finále z nich netreba po roku investovania platiť dane. Zároveň diverzifikácia, rozloženie rizika v rámci indexových fondov je násobne širšia a väčšia. Keď sa pozrieme na naše portfólia, tak v rámci akciovej zložky klienti majú nakúpené nejakých 5500 akcií z celého sveta a cirka 4000 dlhopisov. Keď už to porovnáme skoro s akýmkoľvek podielovým fondom, tak to riziko je násobne lepšie rozložené, aj geograficky, aj sektorovo. Čiže tá logika za tým, že presunúť si investíciu do indexového fondu, ktorý je lacnejší, výhodnejší, je to nejaká modernejšia, lepšia verzia podielového fondu, tam bola stále. Akurát ten súčasný trhový pokles dal nejaký ďalší možno impuls tým, že odpadá nejaká potreba zdaňovať ten výnos niekde inde. Jasne. Vieme to zhruba nejako aj kvantifikovať, ten rozdiel tých nákladov, treba v našom prípade, v prípade podielových fondov, ako nejaké ročné náklady? Ono, keď sa pozrieme, že dneska by si investoval povedzme 10 000 eur, nejakú jednorazovú investíciu a plánuješ to, dajme tomu, nechať tie peniaze pracovať na trhu do dôchodku nejakých 30 rokov, tak ono už aj 1% rozdiel poplatku, čiže keď napríklad vo Finaxe máme poplatok 1,2%, nejaký bežný akciový podielový fond, keby ho mal 2,2%, čo cirka aj sedí, tak to nejak sa hýbu poplatky pri aktívne riadených podielových fondoch, tak vo finále ti to spraví rozdiel nejakých 30-32 000 na ušlom zisku. Vo Finaxe by sa ti tá investícia tých 10 000 eur za 30 rokov zhodnotila na nejakých povedzme okolo 130 000 eur, keby si mal 1% nižší výnos vplyvom toho, že máš drahšiu investíciu, drahší podielový fond, tak zarobíš iba nejakých 100 000 eur. Čiže a to je aj dôvod, prečo sme k tomuto vlastne spravili už dávnejšie blok, že náklady na investovanie, alebo teda vysoké poplatky sú jednou z najdrahších ako keby položiek v živote, kde ľudia sa pripravujú pomerne veľký balík peňazí, úplne zbytočne. Ako možno ja by som len doplnil, Jančiho, že ty keď si urobil ten rozdiel na tých 30 rokov, hej, že len ten 1% poplatok urobí 30 000-ový rozdiel. Teraz zoberte si, že ďalších nejakých 18 000, alebo uvidíme, aká bude tá daňová povinnosť vtedy, možno urobí ako keby daň. Potom častokrát ako 0,5% rozdiel môže ešte tvoriť ten rebalancing. Hej, tu bude možno ďalších 10 000. Hej. A časť toho rozdielu bude aj efektivita tej správy. Hej, že keď si pozrieme, alebo keď sme hodnotili v minulosti tú efektivitu tej správy, to znamená, že či tí portfolio manažeri dokážu vôbec dosahovať, alebo vďaka tomu ľudskému faktoru dosahovať tie trhové výnosy, tak vieme, že aj ten ľudský faktor pri tých aktívne riadených fondoch má nejakú svoju váhu a v konečnom dôsledku na tých 30 rokoch to, ako keby keď to načítame, tak to bude pravdepodobne viac ako dvojnásobok ten rozdiel. K tomuto smerovala aj moja ďalšia otázka, ktorú som mal nejakým spôsobom pripravený alebo chcel reagovať, že v rámci počas tejto koronakrízy, ak to tak môžeme nazvať, neukázalo sa to, že tie aktívne riadené fondy teda poklesli menej, že zachránili nejakú časť hodnoty toho portfólia? Janči, alebo... Tak, a samozrejme, ešte sa nám tá situácia neskončila, čiže uvidíme samozrejme, že ako sa to tej aktívnej správe podarilo zachrániť alebo vychytať tieto pohyby. A akože historicky vieme, že aktívna správa nefunguje na nejakých naozaj 10 rokov na dlhšom horizonte a skoro nikto ten trh neprekoná. Nemyslím si, že slovenské správcovské spoločnosti budú veľká výnimka a že teraz by sa im to akurát podarilo zmanažovať nejako lepšie. Takže na čísla si ešte asi musíme chvíľočku počkať, ale videli sme podobne rýchly výplach povedzme koncom roka 2018 a ty si robil k tomu čísla, ty vieš asi najlepšie, že
a väčšine, kto aj vypredal, sa nepodarilo nastúpiť včas. Nevznikla tam nejaká pridaná hodnota, nedošlo k nejakej ochrane alebo v zarobeniu nad výnosom a podobne. Ja som možno rado skoro prekvapený, že sa to pýtaš práve ty. Takže toto je podľa mňa tvoja parketa. A určite asi sa ty veľmi tešíš v júli, že budeš spracovávať možno zase nejaké výsledky. Takže nechajme si, ako podľa mňa treba to nechať odznieť. Ťažko vyhodnocovať teraz, keď sme možno v polke boja, ak vôbec sme v nejakej polke. Takže možno ešte sme len, máme za sebou nejakú prvú vojnu, alebo prvú bitku z celej tej vojny. Takže počkajme si a myslím si, že na pol roka to budeme vyhodnocovať, ale možno konečne nejaké odpoveď nám dáš koniec toho roka. Takže ťažko povedať, že či práve, ale aj keby náhodou vyhrali, akože bodaj by vyhrali tí aktívni správcovia tú bitku teraz a bodaj by tí klienti slovenskí mali možno keby lepšie zhodnotenie, ale keď sa na to pozeráme z dlhodobého hľadiska, tak tí aktívni správcovia prehrávajú zatiaľ jednu bitku za druhou. Takže uvidíme. Ja to, Ďuri, veľmi dobre viem. Ja ste ma pasovali do role moderátora, takže musím vám dávať sugestívne otázky. Čiže ja som tú odpoveď jasne poznal. Dobre, ja to skúsim možno len tak zhrnúť, aby sme udali ako keby túto nejakú jednu časť. Čiže máme v zásade dve alternatívy stále vedľa seba. Jedna tá alternatíva je lacnejšia, tým pádom zarába viac. Má viac rozložené riziko, aj tým myslím teda Finax alebo indexové fondy ETF. Vedľa toho je nejaká drahšia alternatíva. A ja sa za chvíľku teda aj spýtam, že čo vlastne môže byť tá alternatíva. Spomínali sme zatiaľ podielové fondy, čiže problém je hlavne to, že ľudské rozhodnutia, menšie rozložené riziko, vyššie náklady a povinnosť platiť dane spôsobujú výrazne alebo vedú k výrazne nižším výnosom. Čiže asi každého cieľom je pri nejakej úrovni rizika maximalizovať výnos. Čiže to sa určite zhodneme, že v tomto smere sú momentálne tie ETF-ka asi bezkonkurenčné. A čo je možno teda tá, ešte aby som to uzavrel, tá nová situácia je práve to, že vlastne na tej druhej horšej alternatíve sú dnes tie výnosy teda menšie alebo žiadne, že je to v stratách, čiže je tam to daňové, alebo teda chýba tam tá daňová povinnosť, že bez povinnosti platiť dane to viete v pohode presunúť. Čiže aby som teda naviazal na to, že Janči, ty aj pracuješ s tými presunmi investícií, čo sú také najčastejšie, alebo čo my vôbec akceptujeme, alebo čo by si aj ty odporúčal, že z ktorých produktov, okrem podielových fondov, teoreticky môžeme sa baviť aj možno rozobrať, že ktoré podielové fondy, lebo ja tam mám také jedno najväčšie želiesko v ohni, ono v zásade platí to na drvivú väčšinu z nich, že ktoré presúvať a aké iné produkty, alebo na čo iné apelujeme, alebo kam narážame, kam mierime. Ako v zásade pri tých podielových fondoch je to jednoznačné. No, nenájde sa žiadny podielový fond, ktorý by bol v dnešnej ako dobe optimálne držať alebo investovať. A ten nástroj v súčasnosti už nedáva žiadny zmysel a dvojnásobne pre Slovákov, ktorí zbytočne na tom potom platia dane. Čiže či už nám príde nejaký dopyt od bežných slovenských správcovských spoločností, od bankových domov, ktoré spravujú podielové fondy, a väčšinou tie poplatky sú cirka dvojnásobné. A vo financiách paradoxne a nefunguje to, čo možno v iných oblastiach života, že keď za niečo zaplatíme viacej, tak dosiahneme lepší produkt, alebo ako sme sa možno viackrát už bavili, že keď si kúpime auto za 30 000 eur, tak je možno dvojnásobne dobré ako 15 000-ové, kdežto keď platíme za správu peniazy 2-3%, tak častokrát ten efekt je práve opačný, že ide o podstatne horšie riešenie, zarobíme násobne menej. Čiže podielové fondy samozrejme má zmysel prenášať všetky. Také najčastejšie ďalšie možno prenášané investície sú stavebné sporenie, ktoré dneska tiež už nedáva nejaký zmysel. Po tom, čo sa vlastne viackrát menila tá štátna podpora, tak ten reálny čistý výnos je niekde pod 1%, čiže menej ako inflácia. Takže možno to sú také najväčšie zdroje akože klientov alebo jednoducho takých investícií, ktoré sú presúvané. Podielové fondy, stavebné sporenia, možno do menšej miery nejaké investičné životné poistky, ktoré nedávali absolútne žiadny zmysel nikdy, ale mnoho ľudí sa teraz začalo trošku viacej zaujímať o tie financie, dávajú si to do poriadku, takže nachádzajú aj to, že platia možno niečo takéto úplne zbytočne smiešne. Ja doplním, že pri tom investičnom životnom poistení je to hlavne tiež o tých nákladoch, že keď sa bavíme, že podielové fondy sú drahé, tak je to násobne viac naozaj o tých nejak rozrátané možno náklady na 30 rokov v prípade investičného životného poistenia sú 5 až 12 násobne vyššie ako pri takejto lacnej alternatíve, ako sú napríklad tie indexové fondy. My máme ešte takú malú motiváciu pre ľudí, že pokiaľ naozaj tieto jednoznačné výhody v prospech indexových fondov ETF im nestačia, ponúkame ešte nejakú úľavu, by som to povedal, z poplatku.
Ďuri, vieš o tom povedať viac. A rovno môžeš potom aj pokračovať, že akým spôsobom to zdokladovať, alebo keď je tento presun investície, ako získať, aj už mierim teda na tú zľavu, že ako ju získať, čo treba spraviť. V zásade my chápeme, že ako ľudia dlhodobo takéto nepopulárne finančné rozhodnutia odkladajú, hej, že niečo presunúť, hej, že majú pocit, že je to v podstate náročné, že sú s tým spojené nejaké papierovačky, ukončiť to a tak ďalej. A preto my sme sa rozhodli klientom toto aspoň troška uľahčiť, motivovať ich tým, že dávame im zľavu. Tá zľava je vo výške 10% z hodnoty tej presunutej investícii. To znamená, že pokiaľ napríklad teda tí klienti majú 10 000 eur v nejakom podielovom fonde, alebo možno aj 5 000 eur v nejakom podielovom fonde, tak za to, že si teda to presunú k nám do Finaxu, tak získajú 10% z tej hodnoty, my budeme manažovať zdarma, napríklad teda konkrétne pri tej 10 000-ovej investícii 1 000 eur im budeme 5 rokov spravovať zdarma, čiže zhruba sa bavíme o nejakej zľave nejakých 60 eur na tých 5 rokoch, čo si myslím si, že je celkom dosť a už môže to byť zaujímavé pre klientov, ktorí dávajú viac peňazí. Tá zľava ako keby v tom absolútnom vyjadrení môže byť ešte zaujímavejšia. Funguje to v podstate tak, že klient si tie peniaze ukončí si tú investíciu, pošle k nám tie peniaze do Finaxu v rámci 30 dní na účet, alebo ktorý si u nás otvoril. Tých účtov samozrejme môže byť viac. A v zásade pošle k nám nejaký doklad o tom, že tú investíciu ukončil, a my na základe toho dokladu nastavíme klientovi tú zľavu. Čiže ja len doplním, že v podstate dnes vždy, keď ukončujete nejakú investíciu do zákona, musíte dostať nejakú konfirmáciu, či už o vrátení podielových listov, alebo o ukončení toho poistenia, vypovedaní zmluvy a o vyplatení odkupnej hodnoty. Čiže ale na tom dokumente by malo byť vidieť teda vlastne meno, jasná identifikácia klienta, jasne musí byť zreteľné, že ide o ukončenie, suma, aká bola vyplatená a zároveň aj dátum. Mňa ešte možno napadlo, keď sa to rozprával, že taký jeden dosť kľúčový dôvod alebo faktor, že prečo je možno aj zaujímavé to teraz riešiť, ako si začal, že presne ľudia, častokrát taká tá lenivosť a pohodlnosť, že nechce sa mi riešiť presne tie papierovačky, vypovedať to, možno navštevovať notára, banku a podobné veci, aby som to ukončil. Že možno aj toto je výborná príležitosť v súčasnosti, že tí ľudia reálne majú viac času. Čiže je to presne aj príležitosť vlastne ako nejak si pozametať pred tým svojim prahom a upratať si tie osobné financie. Ja ešte možno taká otázka, ktorá sa pri tomto môže objaviť, aj zlá, alebo častá taká reakcia klientov je to, že chcú mať možno tie svoje peniaze alebo tie investície rozložené u viacerých správcov, že mať to vo viacerých entitách, možno aj z pohľadu nejakej bezpečnosti, z pohľadu diverzifikácie, rovnako môže byť niekedy argument to, že sme nová firma, ako reálne fungujeme niečo cez 2 roky. Čiže skúste ešte na toto reagovať, že či je to naozaj pádny argument, to, že ako ja v tom tiež mám jasno, ale tak chcem počuť váš názor, že či je rozumné vlastne ako to riešiť, naozaj mať radšej v 5 inštitúciách peniaze, z ktorých 4 sú výrazne horšie ako tá jedna, len preto, aby som bol možno nejakým spôsobom chránený ten majetok. Skúste k tomuto. Ideš, Ďuri? Či Damian? Môžeš, môžete obaja. V zásade rozdelil som to možno na dve kategórie klientov. To znamená, že pokiaľ má klient ten majetok menší u nás ako 50 000 eur, nemyslím si, že by tam mala byť akákoľvek obava. Treba povedať, že klientský majetok dlhodobo držíme na segregovaných účtoch. To znamená, že je veľmi striktne oddelený majetok klienta od majetku nás ako obchodníka. Pokiaľ by aj náhodou došlo k tomu, že by my, ktokoľvek z nás, naši zamestnanci alebo kdekoľvek v reťazci tej investícii, niekto ten klientský majetok spreneveril, garančný fond investícií na Slovensku kryje 100% výšku klientského majetku do výšky práve týchto 50 000 eur. Treba však povedať, že na Slovensku ešte nikdy nedošlo k plneniu z garančného fondu investícií, to znamená, nikdy sa nestalo, že by nejaký slovenský obchodník cennými papiermi spreneveril klientské peniaze nejakým spôsobom účelov a muselo by dôjsť k náhrade z tohto garančného fondu investícií. My ako sme licencovaní obchodník cennými papiermi, máme licenciu alebo povolenie od Národnej banky Slovenska. V rámci tohto povolenia musíme neustále reportovať klientský majetok, spôsob, ako ho segregujeme a veľa je tam ako keby takých ochranných mechanizmov.
Na druhej strane tiež si treba povedať, že pokiaľ by aj Finax nejakým spôsobom skrachoval, zanikol, to neznamená, že teraz siahneme na klientský majetok, nikto z nás určite nechce ísť do basy, ale viac menej Národná banka v takom prípade ako keby krachu len určí nového správcu, nového iné licencovaný subjekt, banku alebo obchodníka s cennými papiermi, ktorá prevezme ten klientský majetok a bude sa o neho starať ďalej. Čiže osobne si myslím, že aj pre tých klientov, ktorí by mali u nás väčší majetok ako 50 000 eur, tak tá ochrana ako vďaka práve týmto mechanizmom je tam zabezpečená. Tiež si treba povedať, že napríklad, že dobre, že veľa klientov má napríklad 100 000 eur v podielových fondoch. Ale treba si povedať, že tam nie je vôbec už žiadny mechanizmus garančného fondu investícií. To znamená, že v podielových fondoch vás nechráni nič, okrem depozitára. To znamená, na Slovensku väčšina alebo veľká väčšina podielových fondov využíva ČSOB ako svojho depozitára, prípadne možno nejaké iné depozitné banky. Hej, ale ako váš majetok v prípade sprenevery nie je ničím chránený. Hej. To znamená, že práve ten mechanizmus obchodníkov s cennými papiermi využíva garančný fond investícií, kde osobne si myslím, že je v prípade pre toho klienta vyššia miera ochrany ako ochranu, ktorú možno dáva depozitár. Keď to je vlastne možno v samotnej bezpečnosti inštitúcie. Janči, tebe dáva logiku a možno sa pripravovať o výnos práve takou diverzifikáciou správcov, možno investičných prístupov. Ty si taký veľmi racionálny človek v týchto smeroch, takže by ma to zaujímalo, že ako ty na to, ako teraz abstrahujeme možno už od tohto, od tej bezpečnosti, že ako to je zabezpečené, ale vôbec tá logika, že možno niektorí ľudia uvažujú, až však možno teraz tento iný nástroj, iný produkt mi zarobí možno v nejakej dobe viac ako tento. A že aj to sú asi často pohnutky, prípadne naozaj ten pocit takej bezpečnosti, že predsa len to mám rozložené vo viacerých tých košíkoch. Ja si myslím, že to nedáva absolútne žiadny zmysel. To, čo jediné, čo vieme takto na trhu pri investovaní ovplyvniť, sú naše náklady, naše správanie, čiže žiadny fond mi pravdepodobne dlhodobo nezarobí viacej ako trh samotný, čiže keď sa bavíme o akciách, povedzme 9 až 10% historických priemere. A dá sa mi úplne zbytočne pripraviť sa o 1-2%, čo mi na naozaj dlhom horizonte možno zožerie 20-30-40% výnosov za nejaký falošný pocit bezpečnosti, že mám to rozdelené v dvoch. Ako z tohto pohľadu pre mňa to nedáva absolútne žiadny zmysel. Myslím si, že aj časom, ako tá situácia na Slovensku sa bude vyvíjať, mnohí ľudia získajú trošku väčšiu dôveru a v ten nejaký akože finančný sektor, že už to nie sú nebankovky, už to je nejaká akože úplne iný spôsob ako investovania alebo reálneho investovania celkovo, že nebudú obchodníkov s cennými papiermi ako regulované subjekty vnímať vôbec rizikovo. Ja osobne by som sa nebal mať ani gro majetku alebo väčšinu svojho majetku jedného obchodníka. Tá ochrana tam je práve zabezpečená tým, že je to môj majetkový účet, ja som konečný vlastník tých cenných papierov, broker ich iba spravuje na základe nejakej zmluvy podľa dohodnutej investičnej stratégie a toto nie je niečo, čo ja vnímam ako riziko. Treba sa zameriať na tie veci, ktoré viem ovplyvniť, čo sú konkrétne poplatky, čiže ja viem, že keď budem platiť o 1% menší poplatok, tak vďaka tomu zarobím podstatne viacej ako niekde inde. Čiže to treba mať pod kontrolou a je úplne zbytočné to rozkladať medzi 5-6 firiem. Čo ja to presne tak chápem a vnímam, že je zbytočné sa vlastne pripravať nejaký výnosový potenciál a zbytočne to dávať niekde, kde mi to zarobí menej, len s takým falošným pocitom nejakej bezpečnosti alebo nejakého takého vyššej istoty. Dobre, ja si myslím, že k tejto téme sme to asi všetko vyčerpali. Neviem, že či chcete ešte niečo dodať. Ja si myslím, že každú tú oblasť sme povedali. Ja určite aj apelujem teda na poslucháčov alebo divákov, že pokiaľ by mali ešte nejaké otázky k tejto téme, určite nás môžu kontaktovať, veľmi radi to zodpovieme. A vôbec ako celý ten systém nastavenia tých presunov investícií u nás funguje od začiatku, je pomerne dosť využívaný. Takže budeme len radi, pokiaľ potrebujete niečo dovysvetliť a určite sa na nás môžete kedykoľvek obrátiť. Predpokladám, že presne Janči Tonka vám bude odpovedať, prípadne ja. Takže ďakujem páni za dnešnú účasť, ďakujem za pozornosť. A ja by som ešte možno na záver pridal jednu vec, že chceli by sme v budúcnosti začať sa troška venovať aj klientským problémom, veciam, ktoré trápia možno nejakých ich životných situácií, do ktorých sa dostali.
a nevedia si možno s tým finančne rady v rámci možno nejakej tej témy tých osobných financií. Budeme veľmi radi, keď nám tie podnety pošlete e-mailom a budeme sa im v nejakých ďalších častiach nášho podcastu, nášho videa venovať a verím, že aj vďaka tomu možno pomôžeme aj iným ľuďom, ktorí môžu mať podobný problém a spolu im ho pomôžeme vyriešiť. Takže len toľko a ďakujem vám pekne. Ďakujeme, dovidenia, do počutia. Do počutia.